sa do cesty. Ja čakám happy ending v čakárni pre hostí. Rolník valí dámu v srdcovom závoji, a keď sa chystá dať mu, žolík už nestojí. Pretože žolík hovnoplatný beze sa v rukáve a trémaj nepodáva šláhačku v káve. Tréma, fóbia života, to je celá schéma, tak to chce príroda. Ja poznám lieky, ktoré odstránia závadu. Lekárenie v bare, postav sa do radu. Tam pacienti sú šťastní, netreba recepty. Všetko je tu iné, vrátane magistri. Nervosita zmizla a dnes už vraj nepríde.